Vidíte, milí diváci, trafouk jako moja žena ho zjistila. Hovorím do kamery. Trafouk jako moja žena ho zjistila. Na zdravíčko, Pečko. Na zdravíčko, Prala. A to je náš Justinko, ktorý nás dneska krásne bavil. Ďakujeme veľmi pekne. Jedine Vlado, Zviatu. Ďakujeme, Bráško. A toto je jeho krásna priateľka. Oni sa budú brať, budú mať spolu deti. Andriško sa mi zveril, že budú mať 5 detí minimálne. Tak vidíš to. Je to ja. Áno, áno. Však noči má doma geci na mňa. Je, že pôjde. Pôjde. Je to bejza mňa. Je to má. Také nečo má. Ne. Je to má. Také nečo má. Jo. Čo sa je môj kamarát, ten brat? A to je náš starosta, Polena, Marek. Oh no!
Jair, somos guerreiros, Jair. Foi longe do que me dá. Oba! Vici, vici, e! Oba! Vici, oba!
Takže ďakujeme veľmi pekne, milí priatelia, priatelia Trio klubu, za krásnu účasť. Dneska sme prekonali rekord 840 návštevníkov. Veľmi krásne ďakujeme chlapcom z SBS za super ochranu a poriadok v Trio klube. Ďakujeme veľmi pekne, chlapci. Super chalani, super odvedená práca. Ďakujeme pani barmankám, ktoré to mali dneska neurekom. Boli zasypané zákazníkmi, ale zvládli to. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz. Ďakujeme všetkým ešte raz návštevníkom za super zábavu, ktorú ste predviedli dneska v Trio klube. A vidíme sa na druhý týždeň na super akcii. Podotýkam. Takže sa na vás veľmi pekne tešíme a čakáme vás v hojnom počte. Ujo.